pocit. Ale chcem ich aj vyskúšať. Dobrý pocit, lebo som mal normálne, že action plan na... Kráľovné. Ahojte, vítajte vo vlogu číslo 7. Momentálne sa nachádzame vonku, je sobota inak dneska a mali sme mať o 9:00 korčulko za pol hodinu, ale bohužiaľ pršalo fakt, že dosť pred 2 hodinami a všetko je mokré, takže korčulko sa zrušilo, ale ja idem sa teda aspoň prejsť. Takže som na ceste pre moje nové Move by Pad trička, pretože zajtra máme padel event a chcem ich tam zobrať so sebou. A čo nás dnes čaká? No ešte o 12:00 musíme ísť vydvihnúť Xoxo drinky na náš event. A vlastne dneska si plánujem spraviť taký celkom že reset day, pretože hoci už veľa vecí už tak produktívnejšie robím, stále potrebujem taký viacej reset, ako keby si sadnúť a fakt, že normálne celý deň riešiť reset. Pretože chcem začať si plánovať systém v Notion. Ak poznáte Notion, je to taká plánovacia platforma a ja tam vlastne mám zakúpené The Productivity Method, to je by Grace Berrelli. Ona vlastne túto metódu vynašla kvázi, hej. A je to ako keby online pláner, má aj v hmotnej forme, že ako normálne pláner. Ale ja mám toto v online forme a ja som vždy taká, že si rada píšem vlastnou rukou, ale je pravda, že to nie je praktické z toho dôvodu, že ja potom všade mám niečo napísané a pokiaľ ja to nemám na očiach, akože nie, že by som to online pláner mala na očiach, ani moc nie, ale tak budem si sa musieť presvedčať, mať to na očiach, ako keby si pripomínať sa pozerať do toho pláneru. Takže je to pre mňa nepraktické, keď to mám v písanej forme, takže budem sa snažiť nejako naučiť používať tento pláner. Je to aj dosť komplikované, naučiť sa to používať efektívne, pretože na to má milión možností, milión podsúborov. Je tam než len pláner, že to-do list, ale je tam finance tracker, sú tam hobby, sú tam goals, monthly, weekly, yearly a tak ďalej. A chcem sa to teda naučiť poriadne používať. Ak niekto má tento pláner a má s ním skúsenosť, tak prosím, let me know. Ďakujem. Budem určite potrebovať nejakú pomoc. Vlastne preberieme celý plán na zajtra, na ten event a zoberieme vás so sebou. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja sa na to už veľmi, veľmi teším. A celkovo sa teraz tak lepšie cítim, pretože neviem, ja ani neviem prečo. Možno je to nejaký iný headspace alebo nejaká iná energia, ktorá ku mne zrazu prišla. Ale viacej sa tak teším na také obyčajné veci, akože obyčajné veci. Nie som možno už až tak v strese, skôr som taká, že beriem to tak, že jak to príde. A mám pocit, že ma dosť naplňa taká tá konzistentnosť, že keď reálne spravím to, čo som si povedala, že spravím. No, to je to tak. Dobre, ideme pre tričenka, let's stop talking, púšťam si podcast od Leila Hormozy. Sme doma. Kokos, jak mi preskočil hlas. Idem vám ukázať Move by Pad tričenka. Babi si ich mega chvália, že sú strašne kvalitné. Sa veľmi teším, pretože I care about quality. Takže toto máme oversize, logičko zozadu. A je toto taká off-white. Nie je to úplne biela, je to taká faded.
Že spím v týchto tričkách, cvičím, behám, proste niekedy si dám aj len tak na kávu, takže toto je teda off-white. Máme ešte aj kropové, mala som ho ráno, tuším. Áno, ráno som ho mala, keď som išla raňajkovať. Tak to je vlastne to off-white, ale cropped. Hej. No a potom ešte máme čierne s bielým logom, kvasnúčke. Takže to vidíš, že je také kropnuté. Hej. Je kratšie. A také zozadu. Mega cute. Keď mi aj niekto povie, že ježiš, ja som videla jednu babu Mobile tričku v meste, tak ja som úplne z toho, že čože? Natešená, extrém, milujem vás, babi, ktoré si dáte to tričko a keď vás vidím, to je fakt, že nepopísateľná radosť, to je úplne, že odpadávam. Ďakujem vám strašne krásne, keď si takéto tričko objednáte odo mňa. Hovorím, môžeš objednávať u mňa. Tieto všetky bereme zajtra na event, takže tie budú tam k dispozícii. Kúkajte na ne, to sú naše personalized branded makrónky zajtra na event. Odpadnem, normálne majú naše logá na tom, ja to nechcem vyťahovať. Ja to vyťahnem Kúkajte na ne, ježiš, milujem. Opatrne, Patricia, opatrne. Tu máme Titan Goat. Aha. Kde máme mu... Tu je Move by Pat. Ježiš, môžeme ich zjesť. A Move by Pat. Pozri na to. Cute. Toto je top. Toto je top. Dobre, ja ich idem radšej dať naspäť. Teda takto vyzerajú. Sú to od Domčine Laskonky, tieto makronečky. Dúfam, že sa bude aj vám páčiť, pretože my na to, ako sme to z Easy Last Minute normálne, že vymysleli takto pred týždňom štvrtok sme tu sedeli, že ideme do toho a proste všetko sme zabukovali, zohaňali sme strašne veľa vecí, aby to proste bolo čo najviac tipi-topi a podarilo sa nám a máme 23 ľudí prihlásených, čo je úplne, že wow na to, že to je týždeň vonku. Ideme si prichystať nejaký rýchly snack, lebo som hladná. Je 11:30 za chvíľku, ale keďže ja mám dneska taký väčší pripravený obed, tak som sa rozhodla, že dám si teraz taký malý snack a tým pádom si dám obed trošilinka neskôr. Spravíme si jogurtík s banánikom, nejaké ovocko, moja klasička najlepšia. Number one, you already know, Silos jogurt, tento biely. Grécky, on je hustý, ale ja si ho normálne na drzovku vždy zriedím s nejakým buď mliekom alebo aj s vodou niekedy, akože I don't care. Lebo má to veľa bielkovín a nebudem si za to kupovať rečí smotanový jogurt, ktorý akože áno, vyhovuje mi viacej textúrov, že je rečí, ale nemá skoro žiadne bielkoviny. Takže riešim to tak, že aj keď je takýto thick, zoberiem mliečko, hoci jaké, bez laktozové, to je úplne jedno. Alebo skúsime kokosové. Mám kokosové, let's try. Úplne, že žblnk tam dám. A takto si to zamiešam. Takéto vanilkové drops, ktoré už mám že brutálne dlho, ale proste to stačia. Čoko! Vyskúšame aj toto z Prozisu, ešte som to neotvorila. Ono to je také liquidy. Nechutí to jak Nutella, ale to mi vôbec nevadí. Ja som to ešte nezamiešala. Ňam. Kamoškovci moji, normálne nový jogurt z toho je spravený. Proste. Ňam. Dobrá. Banánik. Klasika. Ja ho zjem celý, ale dám si tam len polovicu. Je to veľmi liquidy, to je normálne, že jak čokoláda. Nech máme ešte nejaký crunch, aj takéto mix orechy. Tak
takto za hrstičku tam. Že vidíš, je to také riedke tá čokoláda, ale vyzerá to mňamkózne, že? Ja viem. Že to bude mega dobré. Všetci to vieme. Mňam. Sladký treat, ktorý je dobrý, ktorý je high in protein, má ovocie, má healthy fats, má bielkoviny, má sachary. A mám veľakrát klienti, že dostanú chuť na niečo sladké. Ja im nezakazujem, takto respektíve, že nezakazujem sladkosti. Ja im nebudem zakazovať sladkosti, ale vždy im dám alternatívy typu toto, čo si môžeš doma spraviť za 5, koľko mi to trvalo, 5 minút, aj s natáčaním. Bez 3 minúty. A v podstate to trvá rovnako, ako keď sa dvihneš, ideš do šuflíka, zoberieš si ju, neviem, Snickersku a ideš ju zjesť. A s týmto pohodičke vydržím do jednej druhej, keď si dám obed. So Snickerskou vydržíš tak hodinu možno. Nejde tu o to jesť menej, ide tu o to jesť smart. Rozmýšľať nad tou komplexnosťou jedla, tých makier, tie bielkoviny, tie tuky. Proste porovnať si, akú hodnotu má toto, akú hodnotu má Snickerska. I keď ti to povie, že až tak jedna tyčinka, lenže predstav si, že si dáš až tak jednu len tyčinku každý deň. Dobre, ideme pre Xoxo drinky. Outfit je very influenced by me, proste leginy a tričko a hodené sako na to, že akože vyzerám put together. Pravdepodobne 90% času budete vidieť v takomto outfite. Proste this is me, hej. Yeah, let's go. Ľudičky moji, zaparkovala som pre tie Xoxo drinky a pani slečna trošička príde neskôr, že za 20 minút. Takže ja si zatiaľ zbehnem do kaviarne, ale anyways, no a teraz to som vám chcela ukázať. Mám stolík tu v aute na event. Normálne v celom aute, hej, že keď zastavia policajti, no tak to bude úplne, že joke. Ale chvála Bohu vidím všetko, hej, všetky späťaky mám čisté, takže that's what's important. Takže ideme na tú kaveju a som zvedavá, koľko mi tých Xoxo drinkov donesú, dúfam, že sa mi to sem zmestí. Nepotrebujem, ďakujem. Takže toto tu máme zo včera, čo valil pán manžel. Sú to cestoviny s rajčinovou omáčkou, tuniak, fazulky miešané, sú tam aj cicer a decit. A ja si k tomu pridám ešte domáce od ocina klasika, kvasené uhorky. Asi v každom vlogu budete vidieť kvasené uhorky. Sice na budúce neviem, či budete vidieť, lebo toto je posledný pohár, čo mám. Takže smutné časy začínajú, ale dúfam, že ešte má nejaké doma a keď pôjdem, tak mi dá. Dobre, máme to. Dáme si, neviem, dosť. Ešte jednu a stačí. Musím to rýchlo odložiť. Tak, sú presne 2 hodiny. Ako som hovorila, do druhej vydržím. Viem, čo mi tu chýba. Nastruhaný sír. Toto je výhoda meal preppingu, že proste keď si brutálne hladná, aj keď možno si vieš predstaviť, že teraz burger by vychutil lepšie, hej, že čerstvý burger, keby si dám. Ale tu ide proste o to, aj tak je to dobré, aj tak mi to mega chutí, lebo som strašne hladná. A strašne meal prep pomáha v tom, že ako keby ti pomáha sa nerozhodovať, nerozmýšľať, že čo chcem, čo si dám, toto, proste máš toto, si hladná a zješ to. A keď to zješ, potom si extrémne spokojná, že si zjedla niečo, čo ako keby podporuje tvoje fitness goals. Takže chápeš, no. Presne v tom je meal prep. Ale tak určite si
nachystaj proste jedlá, ktoré ľúbiš, hej, že nech to nie je niečo, čo neľúbiš. A taktiež inak by the way som si vytvorila taký nový habit, lebo neviem, či ste čítali Atomic Habits, ale proste vždy, keď niečo chceš, ako napríklad ja. Napríklad chcem, že keď upracujem, tak chcem, aby sa to tu aspoň chvíľočku vydržalo, alebo respektíve, aby sa vždy, keď čo sa dá spraviť, aby sa to hneď urobilo. Napríklad s tým súvisí aj vykladanie myčky. Chvála Bohu, máme myčku, akože za to sme veľmi radi s Nikolasom. Ale teda aby sa nestalo, že teraz som si zobrala napríklad šálku z myčky a je teda umytá, takže sú tu umyté veci a hneď ako keby si idem robiť kávu, tak sa rozhodnem, že zoberiem si tú šálku z umývačky, aby som videla, že už teda je umyté, aby som mu takto počas toho, ako sa mi káva robí, aj keď už sa mi spravila teraz, tak aby som ja už medzi tým tú umývačku vyťahla, alebo naopak ju naložím. Ešte som vám zabudla povedať, lebo vlastne, že máme teda xoxo drinky. Ja som zobrala dve, aby som vám ich mohla ukázať. Takže tieto dva a plus máme watermelon flavor, ktorú mám v aute a tieto dve som nemala, chcem ich aj vyskúšať. Tropical fruits. Neviem, uvidíme, dal som ich chladiť. Dáme si večer s Nikinkom. Ideme sa lock in, plánovať, šacovať, you know. Build the systems, pretože my sa nemôžeme spoliehať na emócie. Cuca? Ahojte, no sme locked in. Máme ten xoxo drinčík, aby proste ten samotný systém fungoval aj bezo mňa. A toto je môj základ, pretože všetko je super, tipi-topi, ale všetko závisí na mne. Všetko, čo proste robím, všetko závisí na mne. A áno, milujem to, je to super, keď ja viem byť tá ako keby prvá pomocná ruka, ale zároveň je to veľká zodpovednosť a veľká kvázi ťarcha na mňa v prípade, že sa niečo stane. Hej? Lebo keď sa niečo stane, viem, že už není ten support taký, aký by mal byť. Ale keďže chcem rásť a chcem škálovať a chcem reálne pomôcť viacej ženám, je takýto systém nevyhnutný, aby som ja dokázala approachnúť viacej báb, ktoré sú aj mimo Bratislavy, s ktorými viem spolupracovať online, ktorým viem brutálne pomôcť a ktoré sa chcú hlavne stať súčasťou komunity našej. Takže tak. Dobroš, no ideme ďalej. Ideme lock in, ideme work a ja sa vám ozývam neskôr. Kontakt. V tomto informative person. No ideme si robiť večeru. Večera dnes bude cuketové špagety s morčacím mesom. Robím túto gigantickú cuketu, ktorá je zo zahrady mojich rodičov. $300 gramov na 3 porcie. Lebo dojdú asi traja odtiaľto, tak sa pýtam. Môžeme to odôvodniť, že nečakali sme taký veľký záujem pomôcť účet, ale keď som jej poslala telefón, viem, že to nevyzerá moc atraktívne, ale je to fakt dobré. Akože divná kombinácia AF. Ale nabombené bielkovinami. A zúžitkovala som cuketu. Alebo Islamorán, alebo ak to voláte. A kúpim niečo, keď... Ráno začalo z hurta, ráno som sa pripravila, pobalila, všetko som naložila do auta. Ešte teraz som bola v Tesku, som potrebovala kúpiť lady, nemali lady, tak som si kúpila aspoň raňajky, lebo ani raňajky som nestihla. A teraz som teda na Slovnacke zobrala som lady, takže máme aj lady. No a ideme na miestočinu. Mega sa teším. Počasie je katastrofálne, ako malo byť. Sice hentam sa troška vyjasňuje. No, takže uvidíme. Akože event sa koná vnútri. Anyways, museli sme to zmeniť, pretože počasie. Ale
Bude to super aj tak, strašne sa teším, všetko mám so sebou, nič som nezabudla, mám z toho taký dobrý pocit, lebo som mala normálne, že action plan napísané všetko na papieri, čo potrebujem. Takže dúfam, že všetko mám, tak ako som mala mať a preto sa vám ešte rýchlo prihováram teraz, lebo ja netuším, ako budem v dispozícii, keď prídem na to miesto, ale tak dúfam, že aspoň niečo dokážeme natočiť, po prípade sa k vám prihovoriť. Takže let's go, teším sa, budete určite vedieť nejaké záberiky a see you later! No dobre guys, here we are, tuto sa budeme najviac zdržiavať v tomto spise, tuto. No a máme kurz, že jednotku a trojku, jednu petu, trojka je troška ďalej. A ideme teda vykladať veci, všetko pripraviť a o 10. začíname. Jak zoberieš stôl, môžeme ísť. Ešte dá čo zobrať? Dobre, bereš kameru, to je dôležité. Beriem kameru. Dobre, to už stačí. Tuto máme výhercu, padelového výhercu. Páči, Môžeš sa predstaviť, kto si čo si skadial. Tuto post successful kariéru. Sme v nás Berdek. A ja chcem high five. Dostanem aj ja? A ja si prosím, Paťa, teší ma. Ja si poprosím kapučinko a nejakú že citronátku s bublinkovou minerálkou. Wow! Ja si dám kolu zero. No tak môže byť čapovaná soda a nejaký citrónik do toho, vyžmíchaný. Bez cukru, ale. A bez cukru. Dobre, výborné. Kola Zora. Zora? Sola Zora? Zora Coborová. Ešte poprosím, že pomarančový fresh. A burčiek. Dvojdecový. A San Pellegrino mandarinkové máte? Ježišmaria, tak mandarinkové San Pellegrino. Také, že švác, hej, nech si taký, že priteplaný. A prosím ťa, ešte, že dopio. Toto čo je za kombináciu, čo si dal? Aj tripio môže byť. Teda, no, jak si spokojná s našim eventom? Ja výborné. Akože fakt, že prehrotili sme podľa mňa naše očakávania a očakávania ľudí. Kiko, povedz. No. Prehrotili sme očakávania tvoje? Áno, extrémne. Preskočili si ich o 10 levelov. No, lebo jedlo 100 z 10, mood náš 100 z 10. To je, že... pripravenosť, podľa mňa 99 z 10. Všetko dosť. Áno. Už dneska od 8:30. Áno, presne tak. Vlad
Ty kokos, ani sme nepoužili, ten sme nechali. Nevadí, majú. Nevadí, majú. Nech si dajú ľad. Potom kurty, akože každý, že spocený bol. No tak ja som Nej, za mňa akože fakt, že super. Takže mega perčiš, na budúce bude vonku, bude DJ, bude proste extrémny vibík, mali sme super darčeky, super sponzorov, super všetko. Takže next time we see you there. Alrighty? No ale to budú také videjka, že to ľudia budú písať, že kedy sa to zopakuje. A bude dron bol aj dneska, ale bohužiaľ v aréne zase sme s dronom lietať nemohli, takže next time dron. Ale nevadí, my si musíme nechať niečo vo vačku, aby to bolo na budúce. Nemôžeme všetky karty takto, že... Áno, všetky karty vytasiť, takže to už je tak. Nie, ja som spokojná, fakt, že... Sme tipi-topi. A týždeň normálne, že za týždeň chápeš, že toto sme zluškali za týždeň. Nič, proste. Vybavené. Ženy. Ešte raz. Lidičky, máme po evente, event bol famózny, mega super, strašne som si to užila, hlavne keď som videla, ako si to ľudia užívajú a proste ten padel ich mega chytil a boli úplne nadšení z občerstvenia, z proste xoxo drinkov, čo sme doniesli, z darčekov od Moonlight, River Park Dance School, Home Gym, kokšo, čo sme tam ešte mali, Titan Gold, odo mňa tam boli darčeky a proste fakt, že veľa toho, čo som mega rada a úplne nadšená, že sme toto dokázali za týždeň zlúskať, čo je fakt, že mind-blowing pre mňa za 24 účastníkmi plus proste ja, ešte aj ďalšie baby, ktoré nám pomáhali s fotkami a tak ďalej a natáčanie. A som naozaj over the moon, super happy a napriek tomu, že to počasie nám tak neprialo, bohužiaľ teraz je mega pekne, až mi to tak ľúto, ale tak it is what it is a verím, že na budúce nám počasie vyjde. A ako sme hovorili s Izzy, máme veľa vecí ešte vo vačku, ktoré vieme zase využiť next time. Takže bude aspoň pre vás také malinké lákadlo nás určite joinúť na budúce. No a za čo sme najviac vďační za to, čo sme dokázali odovzdať našej maličkej dvojročnej super bojovnice, ktorá má zrakový handicap, malinká Timmy a dokázali sme im aspoň takto prispieť na liečbu. No, takže z toho sa tešíme úplne, že najviac. A prišli aj na event, takže to bolo úplne zlaté a fakt proste sme z toho mega nadšené. Dobře, no takže ja vám tu idem zatiaľ editovať tento vlogik. Mám presne 2 hodiny asi, už ani nie 2 hodiny, hodinku a pol. Idem niečo zrýchlo zeditovať, aby sme boli ready to upload útorok 7 p.m. A dúfam, že moja noha dopadne dobre, lebo som tam spravila taký divný protipohyb, keď sme hrali padel. A dúfam, že to bude OK. No. Možno dneska zajtra cvičiť nebudem môcť úplne, lebo mám to asi natiahnuté, alebo preťažené, alebo čo neviem. Ale tak došlapiť viem, takže snad to bude OK.